Ono, je to krásne. Mne sa páči na tých Walesčanoch, ak sa, teda, no. ak sa im takto hovorí, že to má istú úroveň. Že jednak, že oni to rovno do, akože, tak, jak si myslia, nebudú to za nič skrývať. A druhá vec, že pekne to napíšu, dajú to do fľaše, že nejdu do tých osobných konfrontácií. To my u nás na Slovensku, to my vieme dať zahraničným turistom najavo a vyžrať aj priamo a aj takým nečakaným spôsobom. Ja som bol nedávno v obchodnom dome, v hypermarkete jednom a taký zahraničný človek, lebo zjavne z výzoru, tam blúdil s košíkom medzi tými regálmi a tam stala taká tá predávačka, ktorá tam prekladala už asi hodinu jogurty z jednej strany na druhú a tvárila sa, že teda, pracuje, že pracuje. No, som mal pocit, že ráta tie koaličné hlasy tam medzi tými jogurtami. A on už na veľa mu nedal, tak prišiel a hovorí, že prepáčte, prosím vás, sucháre. A ona sa na ňu pozrela, a kde by boli? Tam, kde furt? A on tak na ňu pozrela, a to je kde? No však pri pečive, ne? A on že, a tam som bol, tam to není. Musí to tam byť, lepšie sa kuknice. A on tam ostal s tým košíkom a si vravím, že čo toto je u nás za neochotných ľudí, že jak toto vyberajú, lebo ja som si to predstavoval, že či títo predávači sú takí aj doma, že večer idú do postele s manželom a on, Zlatičko, jak si si ti ju neviem nájsť, ona, musí tam byť, lepšie sa kúpiť. Asi takto, ne? Teda, kde si ty zabrúsil, počúvaj, toto je... Chytilo to. Vykrútil to riadne, teda.